Chcete uviesť skvelý príklad na pojem jej vnútro bolo rozorvané zmiešanými pocitmi obrovskej radosti a neskonalého smutku? No, tak presne taký pocit máte, keď vám váš najobľúbenejší autor fantasy literatúry oznámi, že jeho nová kniha síce vyjde už čoskoro, ale tento rok to ešte nebude. Ahojte priatelia, dnes si predstavíme tituly fantasy žánru, ktoré vychádzajú na slovenskom alebo českom trhu v tomto roku a na ktoré sa my dve so Stankou osobne najviac tešíme. Obe sa zhodneme na tom, že našim najočakávanejším titulom je pokračovanie série Ptačí srdce od českého autora Jana Hamouza. Máme tu skvelé popísané postavy, ktoré sú naozaj také trojrozmerné. Máme tu historickú atmosféru, podľa mňa takú low fantasy s magickými prvkami, ktoré sú veľmi dobre vysvetlené, ale hlavne podľa mňa si tu každý nájde nielen postavu, ktorú bude mať naozaj veľmi rád a s ktorou bude prežívať celý ten dej, ale hlavne si nájde postavu, ktorou bude vnútorne tak krásne nenávidieť. A to je podľa mňa takéto úplne super. O tejto sérii by som ja mohla rozhodne rozprávať a spievať ody minimálne hodinu, ale v tomto momente nechajme priestor samotnému Honzovi, nech nám on sám povie niečo o vydaní tretej časti série. Ahoj posluchači a diváci podcastu Fantasy BDS, tady Honza Hamous. Dvě dámy, které jsou za tímhle podcastem, mě požádali o pár slov k chystanému třetímu dílu Ptačích srdcí, který se jmenuje Zpěv překladatele. S tím, že bych ho mohl trochu zpromovat, což narazilo na mou averzi k sebepropagaci, takže se pokusím aspoň o té knížce pár slov říct. Možná vás to naláká, možná ne. V první řadě si myslím, že jako zpromovat tuhle knížku je poměrně snadné, protože se to dá shrnout velice jednoduše. Komu se líbil Poloviční král a komu se líbilo Třetí ucho, tak si myslím, že se mu bude líbit i Zpěv překladatele. Komu se nelíbil Poloviční král a nelíbilo se mu Třetí ucho, tak nechť Zpěv překladatele nečte, protože by byl chudák naprosto zoufalý. Ta knížka je dlouhá, je hodně dlouhá, má kolem 1000 stránek. Setkáte se s postavami známými i neznámými. A myslím, že tahle knížka mi ze všech těch tří dala nejvíc práce. Hodně jsem se v ní vracel, musel jsem pospojovat hodně věcí, bylo v ní dost chyb, které bylo potřeba opravit. A ten příběh si myslím, že je asi nejkomplexnější z těch tří dílů. Věci začínají zapadat do sebe začínají se některé linie prolínat a proto to bylo tak složité dát dohromady a proto taky trvalo takovou dobu. A já myslím, že tohle by mohlo stačit. Já vás všechny zdravím a doufám, že kdo si tu knížku v roce tedy 2026 nakonec, protože se vydání posouvá na nový rok, kdo si ji zakoupí a přečte, takže se mu snad bude líbit a nebude zklamán. Díky, mějte se. Honza. No a presne tu prichádza ten horko-sladký pocit, kedy neviete, či sa máte tešiť z toho, že kniha naozaj vychádza, alebo máte plakať nad tým, že ešte musíte si pár mesiacov počkať na to, čo už naozaj netrpezlivo čakáte niekoľko mesiacov. Ja som sa rozhodla vidieť svetlo na konci tunela a ja sa napríklad teším na Vianoce a na to, že budem mať čas na rereading týchto dvoch kníh a budem maximálne pripravená na to nasať a doslova vdýchnuť tú tretiu časť. A inak ešte poviem, že na tieto fantastické knihy ma upozornila Stanka, ktorá mi vyslovene na ne spievala ódu. A keď už je teda reč o Stanke, tak Stanka bola pred pár dňami na výlete na hrade Zvíkov. Áno, googlila som a vygooglila som toto. A Stanka nám teraz povie nielen o vychádzajúcich tituloch, na ktoré sa ona osobne teší,
ale povie nám niečo aj o tejto fantastickej sérii od Jana Hamouza. Poďme sa na to pozrieť. Zdravím všechny fantasy závisláky a jednu úžasnou Péťu. Ahoj! Dneska ze Svíkova, protože prostě výletíme, je léto, tak proč být doma, to říká můj manžel, ne já knihomou, protože téma tohohle videa byly novinky, které mají vylízt na podzim, tak jsem se propašovala kousek knihovny, kde můžete vidět, na co se těším, na český středozemský mapy, atlas, na Tolkienovský dopisy, na pokračování lží Loka Lamory, to znamená Republiku zlodějů, a taky na poslední výkřik z východního Ardu, Tada Williamse. Když si tak vzpomínám na tu svoji knihovnu doma, tak si uvědomuju, jak vnímám žalostně málo českých autorů. A jeden jim tam všem vládne, jeden jim všem káže a možná všechny do temnoty sváže. Tím jedním není nikdo jiný než Jan Hamous a jeho zbožňovaná série Ptačí srdce. Doufám, že vám prohlídka s ukecaným fantastou nevadí. Dívat se na Zvíkov je pořád lepší, než se dívat na mě, věřte mi. Král Tratis, kterého poznáváme v prvním díle, vyráží v čele své armády, aby ukončil vleklé spory se sousedy jednou provždy. Netuší ale, že tu nejtěžší bitvu nesvede na bojišti, ale se svým synem. A ten jeho syn, to je vám ale dáreček. Série je temná, je drsná, některé scény jsou opravdu Dát se dopře nebo mít nějaký osobní konflikt s autorem bych opravdu nechtěla. Nejen, že se s nikým nemazlí, ale to temno teprve přichází. Hlavní hrdiny není vůbec těžký si oblíbit, držíte jim palce a fandíte jim, teda autor asi ne, ale vy jo. Ve druhém díle se dostáváme trošku dál, rozplétáme nějaké uzly a tajemství, dostáváme se k tomu, proč se série jmenuje Ptačí srdce, a to je teda wow nápad, to se mi moc líbilo. Temnoty bohužel neubývá, hlavní hrdinové dostávají stále čočku, svět se nám rozvíjí a roztahuje, dostáváme konečně mapu ve druhém díle. A tím to vlastně všechno začalo. Jednu dobu jsem chodila hodně utrápená z práce a jediný, na co jsem se těšila, bylo obětí mého manžela a slova Jana Hamouze. Iko Ibaralahen, jedna z mých nejoblíbenějších postav ve fantasy světě vůbec, a taky povedený dáreček, dar. No já nevím, já prostě nevím, jestli jsem vás dokázala přesvědčit o tom, abyste si Ptačí srdce přečetli, protože mluvit takhle o nějaké sérii na 3 minutách není vůbec jednoduchý. Sám autor na to potřebuje tisíce slov a stovky stránek a já prostě říkám, že Jan Hamous je to nejlepší, co tady v České republice momentálně teď máme. Věřím, že autor nebude souhlasit, ale Petra možná jo. Co ty na to, Peť? Stanka, súhlasím všetkými 10. Toto je naozaj séria par excellence a ja dúfam, že možno raz, keď ju Honza dopíše, že sa možno, že dočkáme aj anglického prekladu, pretože podľa mňa táto séria si to naozaj zaslúži a držím Honzovi veľmi palce. No a my sa ešte poďme v rýchlosti pozrieť na prekladovú literatúru, pre ktorú si my dve už robíme miesto v našich poličkách. Hneď september, čiže září, máme absolútne nadúpaný fantasy literatúrou. V slovenčine v Tatrane vychádza kniha Krv nad oázou svetla. Toto je titul, ktorý ja už mám prečítaný v angličtine a vrelo odporúčam. Napriek tomu, že tu ide o dosť taký komplikovaný a veľmi prepracovaný magický systém, tak nie je problém, aby ho pochopili aj začiatočníci, pretože je veľmi dobre vysvetlený. Všetky postavy sú vyspelé, dej je prepracovaný a záver vám podľa mňa naozaj že zlomí srdce. Za mňa top titul. Ďalšia septembrová novinka je pokračovanie série Pojídači slunca. Druhý diel sa volá Skučici temnota a vychádza vo vydavateľstve Host.
Ide o space operu, ktorá absolútne valcuje rebríčky popularity v zahraničí. No a keďže ja som komerčný čitateľ, tak u mňa určite skončí na poličke aj druhá časť tejto série, napriek tomu, že prvá časť je stále neprečítaná. No a v septembri, priatelia, spozornieme, pretože tam vychádza jedna z mojich najočakávanejších kníh. Ide o absolútny bizár z žánru Lit RPG s názvom Karlova postapokalyptická show. Táto kniha je podľa mňa naozaj pre fajnšmekrov, ale momentálne v zahraničí je neskutočne vyhajpovaná. Možno, že aj tým, že jej dal nový vydavateľ, nové obálky, neviem, ale strašne sa na ňu teším. Hlavnou postavou je Karl a táto postava prechádza v nejakej imaginárnej hre z jedného levelu do druhého. Jeho spoločníkom je hovoriaca mačka, ktorej sršia z očí laseре a nad tým všetkým stojí umelá inteligencia a s fetišom na bose chodidlá, ktorá tú celú hru, v ktorej je ten Karl, riadi. Stanka mi povedala a slúbila mi, že to budeme čítať spolu. Ja sa naozaj teším na absolútnu kráľovskú zábavu. Ruka hore. Stanka, ideme na to. No a v septembri taktiež vychádza pokračovanie Gwynovej, veľmi slávnej série Verní a padlí. Toto vychádza taktiež v Hoste. Ja čakám, kým táto séria bude kompletne ukončená a potom si dám takú vyslovene, že jazdu celou touto sériou. Veľmi sa na to teším, má to vikingské prostredie. Séria je veľmi obľúbená, myslím si, že ju netreba predstavovať. Takže kupujme, priatelia. No a pomaly ideme do októbra. Vychádza tu tretia časť série Anthonyho Ryana, série Úmluva oceli. Podľa mňa je táto séria, ja som teda prečítala len prvú časť, ale je naozaj výborný taký ten štartovací point pre niekoho, kto s fantasy literatúrou chcel len začať. Ide o low fantasy, pohybujeme sa skôr v takom historickom svete, ktorý nám je dosť známy. Mágia je na takom tom veľmi low-costovej úrovni, takže ak chcete s fantasy začať, toto je podľa mňa skvelý štartovací bod. No a v októbri vychádza aj kniha, ktorá valcuje totálne všetky zahraničné rebríčky. Ide o knihu Vôle väčšiny. Táto kniha, ak sa dobre pamätám, vychádza vo Phobose v češtine a vychádza teda v októbri. Ale pozor, na Slovensku ju vydáva vydavateľstvo DOT, síce o trošku neskôr, vyjde nám po prvej polovičke novembra, ale pozor, bude mať oriesku. Je to potvrdené, priatelia, naozaj bude mať krásne vydanie, ja sa na to veľmi teším. A už aby tu boli Vianoce, perničky, horúca čokoláda, kniha na stole a Peťka má Vianoce. V tomto mesiaci, v mesiaci október, vychádza aj jedna veľmi dobre vyzerajúca stand-alone-ka od V.I. Schwab a titul sa volá Ulož naše kosti do polnočnej pôdy. Ja som od tejto autorky čítala jej dosť známu knihu Neviditeľný život Adila Rue. Veľmi sa mi páčila, ale táto jej nová kniha má byť údajne o mnoho temnejšia Eddie s prvkami hororu a budú tam upíry. Priatelia, poďme na to, dajte mi knihu, ja si idem čítať. No a keď sme ešte pri tých upíroch, tak nesmieme zabudnúť na knihu, ktorá nám vychádza možno, že o pár dní. Je to druhá časť série Ríša upíra. Druhá časť, mám taký pocit, že sa volá Ríša prekliatých. A dobrá správa je, že kniha je v anglickom jazyku už kompletne dopísaná. Tretia časť tejto trilógie vychádza už túto jeseň a predpokladám, že České Kubu nás budúci rok prekvapí opäť prekladom aj tejto tretej časti, čiže tí, ktorí to máte ako ja, že sériu radi čítate už potom, keď ju máte kompletnú, tak ja myslím, že sa máme na čo tešiť, pretože predpokladám, že séria bude dovydaná a my si môžeme čítať o upíroch. No, ja myslím, že je to na dnes všetko, myslím si, že sme sa aj dosť rozkecali, som veľmi rada, ak ste to dopozerali celé až do konca.
Dajte nám vedieť, na ktoré z titulov sa tešíte vy a vidíme sa, dúfam, že čoskoro. Majte krásny deň, ďakujeme za váš čas a ahojte!